Jazová prihrávka na Škvarku. Škvarkovi sa rozbieha Mabuka. Dostal prihrávku. Mabuka, jeho vysoký center, ktorý mal smerovať až na opačný okraj pokutového územia. Nakoniec prešiel až k Lhovskému, ten má proti sebe. Kostelný dokázal vystúpiť a loptu odvrátiť do bezpečia. Mabuka. Hľadal Káčera, ale proti nemu sa veľmi dobre dokázal vrátiť Pódio. No a teraz Dordev zhodca pomerne tolerantný, čo sa týka udeľovania karty. Káčera, jeho prihrávka na Mabuku. Mabukov pas, ktorý ale dokázali brancovia v bielom odvrátiť z vlastného pota. V tých streleckých tabuľkách počíta veľmi vysoko. Mabuka. A ešte raz ten nedovolený zákrok. Takýmto spôsobom Vajda nepríjemne zobral stojnú nohu Lohovského. Teraz už Mabuka individuálne vytiahol loptu až do blízkosti 16. Ukázal sa mu Mabuka, ktorý dostal prihrávku. Mabukovi nadbieha aj Špalek, ale rozhodol sa pre kolmú prihrávku až do pokutového územia. Ešte Otubanjo. Prihrávka len nakrátko teraz, ale tam bol Kuzma dobre postrážený Ernestom Mabukom. Mabukov center. Cez Kostelného prešiel až Šejdajevovi a je z toho gól, ktorý bude platiť. Bol tam aj Hlohovský, no a videli sme tu oslavu Šejdajeva, skôr také ospravedlnenie Filipovi Hlohovskému za to, že mu možno teraz ukradol streleckú pozíciu. Naozaj Hlohovský tam nadbiehal na vzdialenejšej žrdi. Rozhodol zápas s Michalovcami, aj keď sa hralo tu v Žiline. Žilina bola ako hostujúci tím, nakoniec víťazila 1-0 a pripísala si 3 body práve po zásahu Ramila Šejdajeva. Na striedanie pripravený v žilinskom dresu dnešného súboja ako hlavný Peter Ziemba, prvý asistent Martin Balko, druhá asistentka Mária Súkeníková. Štvrtý náhradný rozhodca je Gabriel Michlian, delegátny na bližšiu žrť Plach boxuje. Vavrov priťukáva Mabukovi, ďalší center tentokrát na vzdialenejšiu stranu. Tam skákal Šejdajev, bude z toho odkop. V minulom zápase, spomínal som to, taká zvláštna situácia, Michalovce boli domáci tím, ale keďže majú ihrisko v rekonštrukcii, tak si prenajali Žilinský štadión na svoj zápas. Ďalšia prudká lopta do 16 a pripravený Pilar. Center na zadnú žrť, tam si nabiehal Denis Vavrov. Pozrite sa, kde sa pohybuje stoper Žiliny, úplne na hrote. Nepíska sa. Mabuka na pravej strane, centrovaná lopta a je z toho úvodný gól. Kto ho dáva? Škvarka. Ernest Mabuka. Center zablokovaný, práve Alan Kováč sa vrátil späť. Ružomberok pridal druhý gól v prvom polčase a vyhrával v zápase s Vionom už 2-0. Prudká bomba k ľavej žrdi. Plach si zapisuje dobrý zákrok, Šejdajev hlavičkoval, ale ešte predtým lopta už dvakrát dali. Skorovali Daniel Turina, Pilar a aj Ranko. Siahol loptu. Už veľmi nekombinuje, snaží sa priamo ohrozovať bránu. Mabuka. Príliš nízky center, Pilar pripravený. Skúsi Škvárka, nie, nakoniec naráža loptu. Hlohovský opäť otočený iným smerom a prihrávka letí za chrbát.
Ono to vyzerá všetko dobre, keď to vyjde. Na žilinskú akciu Káčer tam ešte ide do súboja. Mabuka. Tá lopta skončí v Kyrových rukách. Na množstvo prihrávok, ale hráč robí minimum dotykov. 1-2, už lopta smeruje. Teraz presný Králikov pas, možno na 40 metrov na Mabuku. Káčer. Pripravená strelecká. Králik to znova skúsil dlhým pasom a znova presne. Mabukov center. Ešte Špalek. Ale nevyhral osobný súboj. Trošku mu jeho z brány zmenšil strelecký uhol. Žilina už rozohrala nakrátko tento rohový kop. Mabuka. Mabukov center na zadnú žrť, ale nikto zo Žilinčanov sa k lopte nedostal. Svoju polovicu a znova dlhý pas, ktorý letí na Mabuku. Tentokrát to znova stihne pravý obránca Žiliny a bola z toho veľká príležitosť, ktorú mal Mráz. Diaz. Mabuka. Centrovaná lopta, ktorá smerovala na nabiehajúceho Mráza, ale znova pochválime Michala Si. Jediný Kušta je na polovici, na všetci Michalovčania bránia. Hlohovský v šanci. Ťažko povedať, či chcel teraz Mabuka. Teraz si trošku nerozumeli Kira s obrancami. Ak Žilina udrží tento stav, tak to bude pre ňu jubilejné 20. víťazstvo. Teraz pískaný offside. Pripravoval loptu Špalek. Mabuka. Center na zadnú žrť, Otubanjo. Nie je to gól. Ani Otubanjo, ani Šejdájev nedokopli loptu. Naozaj ten vietor točí loptu, veľmi ťažko sa hrá na dlhé pasy v takomto silnom vetre. Diaz sa veľmi dobre zorientoval a získal loptu. Znova Ernest Mabuka. Žilina opäť pritlačila. Slován, ďalší center do 16. Špalek. Lopta smeruje na Sejdubu Sumaha, toho zastavuje Rundič. Veľmi jednoducho teraz Milan Rundič rieši. Znova prehustený priestor pri čiare. Ťaží z toho Slovan. Sumach sa rozbieha proti Vavrovi. Stále sa hrá, Šejdajev nebol vo offside. Diaz. Mabuka na pravej strane. Centrovaná lopta na zadnú žrť, ale tam nebude nikto. Mabuka. Dlhý pas na pravú stranu, ale Škvárka vie. 27. kole, ktoré sa bude hrať o týždeň, budú mať hráči Žiliny voľno, pretože mali hrať so Spartakom Mijava a Trnavský Spartak nastúpi doma proti Slobodovi uteká lopta v rozhodujúcej chvíli. Mabuka. Špalek. A ten gól neplatí. Tentokrát zostrelený Halilovič a to bude žltá karta pre Ernesta Mabuku. Tak, to si loptu s Káčerom a stále postupuje žilinský stoper smerom dopredu. Tam bude Mabuka.
Centrovaná lopta zrazená na rohový kop. Žilina bude mať štandardnú situáciu. Aj keď sa domáci priaznivci hnevajú. Špalek. Mabukov, jemnočký center. Tam bude Čeglej. Ešte šanca. Škvárková strela na k bráne. Myslím, že Volešák sa dotkol lopty. Halilovič. Lopta letela do priestoru brány. Žilinský obráva bude zahrávať rohový kop. Mabuka hlavičkuje. No teraz ešte nedôrazne. Hostujúci hráči do toho súboja a nakoniec z toho bola strela na Žilinskú bránu. Dominovala v útoku. Ten druhý inkasovaný gól schladil trnavských bielých andelov. Bude z toho v tejto chvíli rohový kop. Škvárka. Hlavičkový súboj, z ktorého vychádza víťazne Denis Vavro. Mabuka necháva loptu Janošíkovi, ten hľadá prihrávku.